Výborné. Prosím vás, neviete náhodou, ako sa robí také dobré pivo? Ale viem, dokonca som schopný vás aj dovieť do pivovaru, kde sa to pivo varí. To je výborné. Poďme. Krčmi sa rozcapiť a pohárik ulapiť. Jako máme zostať rýzvy, keď nám všetko káže piť. Nachádzame sa v priestoroch, respektívne areáli sladovnej Seslerka, ktorá by sa dala kľudne nazvať, že je to najstaršia sladovna na Slovensku a súčasne, ktorá ešte je aj pracovná. Známy náš, teda pracoval sladovný a v 53. roku som sa odišiel učiť do pivovaru Štajnu. Po vyučení som navštevoval Banskoštiavnickú chemickú, technologicko-chemickú priemyslovku a odbor kvasný, ktorý sa hlavne zameráva na výrobu sladu a piva. Po vojenčine som nastúpil do slovenských sladovní, to bol národný podnik v tom čase. Exportovali sme prakticky do celého sveta, od Japonska až cez Južnú Ameriku, všetky európske štáty. Produkcia bola snáď aj 90 až niekedy v prípadoch až 100%, čo išlo všetko na export. Pre úplného laika, čo to vlastne je, že varenie piva, to sa varí nejakom hrnci, alebo ako to vlastne prebieha? Príprava je zo sladu, sladovníckého jačmena. Vlastne tu máme pripravený sladový jačmen, zosrotovaný. A vlastne varným procesom sa to celé varí. Sladovna je špeciálna alebo špecifická tým, že vyrába všetky 4 druhy sladu, ktoré sú potrebné k výrobe piva, čiže plzeňský, bavorský, karamelový a farebný slad. Tieto 3 druhy sladu, karamelový, farebný a bavorský, sa používajú pri výrobe tmavých pív. No a sladovna je teda monopolným výrobcom na Slovensku týchto sladov. Tam máme pripravený slad a vlastne týmto dopravníkom to prepravíme do kotla, kde sa varí. Vidím, že tá rúra je hore kopcom. Ako sa to dostane do toho kotla? Normálne je ten šnekový dopravník. Uh-huh. Nič zložitého. Také, jak je v mlínčoku na meso. Presne ten. Uh-huh. Potom sa to vlastne tam nastáva varný proces. Uh-huh. Čiže tam už je voda pripravená? Tam už je voda pripravená, ktorú si nahrajeme na určitú teplotu a prebieha varenie. To, že na akú teplotu je už časť výrobného tajomstva, alebo to vždy pri pive je vždy taká stabilná, rovnaká? Ono to je, záleží od piva, od druhu vody. Uh-huh. To vlastne tá technológia je potom nadstavená podľa toho. Tá sladovna Sessler vyrábala aj tzv. Zadýmený slad, ktorý sa vyvážal do Japonska a používali ho Japonci na výrobu whisky. Teraz stojíme pred takým monitorom, ktorý vyzerá, na ňom sú nejaké... Riadiaci počítač. Vlastne. Riadiaci počítač, lebo to vyzerá ako keby v Jaslovských Bohuniciach. Tak čo to vlastne je, že na čo ty na ňom vidíš? Je to vlastne celý varný systém. Uh-huh. Sú tam obidve varné nádoby. Tam vlastne prívod ohrevu. Vidíme celé potruby a ventily. Miešadla. Uh-huh. Celý systém tam je vlastne, uh-huh, ktorým sa vlastne riadi varenie. V podstate máme dve zásadné kategórie piva. Pivo svetlé, ktoré sa vyrába z sladu plzeňského, a piva tmavé, takzvané bavorské piva, ktoré teda sú typické pre bavorákov a teda to sú tí tmavé piva. U nás sa vyrába 11,5 svetlé pivo, 13 tmavé pivo, 12 svetlé pivo. Momentálne také špeciály máme navarené 21 tmavú a bežné je 20 svetlá piva, čiže 4 druhy piva sa tu vyrábajú. Tak nachádzame sa pri samom začiatku výroby sladu, je to tzv. Príjmový koš, kde teda dopravujeme jačmen sladovnícky, ktorý potom v tejto budove sa nám čistí a triedí a nasleduje ďalší. Sem sa to nasype, to nejaký kamión príde? Kamiónom prichádzajú. Tak špecifické je určité s tým, že teda za prvé je tu používaný vlastný slad, ktorý je vysoko kvalitný. Za druhé, všetky ty piva sú varené čisto len zo sladu. Žiadna iná náhražka sa nepoužíva. Používa sa žatecký chmel, ktorý je považovaný jeden za najlepších na svete. A používajú sa kvasnice pri výrobe piva. Sú to mníchovské, čiže nemecké kvasnice, tak jak sa vyrábalo, príklad povím, pred 100 rokmi, tak sa robí ten technologický proces, aj dneska beží, samozrejme, že na inom a modernejšom technologickom zariadení. Pivo sa tu používa nefiltrované, takzvané nefiltrované pivo, aj nepasterizované pivo. Mm-hmm. Znamená to, že ono je to náročnejšie aj potom už na tú spotrebu, že treba ho rýchlo vypiť? Tak istá vec, že to ovplyvňuje jeden faktor, aj druhý faktor ovplyvňuje trvanlivosť toho piva, mm-hmm, takže tá trvanlivosť je obmedzená, není to, jak dajme tomu len tí konzumné piva vo veľkovýrobe, že vám to garantuje ročnú trvanlivosť, tak to u nás není možné. Není tu nič umelého, není tu žiadna chemikália vložená okrem tých sanitačných prostriedkov, takže je to absolútne, je to čistý
produkt, by sa dalo povedať, ak súčasné beží moderné bioprodukt, by to mohol sa nazvať toto pivo. Kvasinka, to je bohatý zdroj B vitamínu a je to prakticky sama bielkovina, čiže jedna látka alebo zložka a druhá je teda dôležitá pri výžive človeka. Čiže je zdravé. Zdravé, určite. Tak momentálne sa nachádzame na tzv. Humnách, kde prebieha klíčenie jačmena. Po príjme jačmena jačmen namáčame, dodávame mu zhruba 30% vlahy, je to tzv. Konečný stupeň domočenia, ktorý nám končí nejakých 42-45% vlahy, má jačmen, ktorý dávame na tieto humná, kde nám zhruba po 7 až 8 dňoch klíči a prebiehajú nám tu tie dôležité zmeny, ktoré pre nás sú zaujímavé. Hlavné je to rozmnoženie enzymu diastáza a rozluštenie toho sladu, aby bol ľahko spracovateľný potom na várni v pivovare. Na Slovensku je jediná v prevádzke táto humnová sladovna. Tak na začiatku máme tzv. Mokrú hromadu. Po nejakých 24 hodinách nám prechádza do fázy suchej hromady. Ďalej je to potom tzv. Pukavka, mladík a už hotový zelený slad. Toto je konečný produkt sladovania na tých buď humnách alebo posuvnej hromade. A odtiaľ to už potom nám len šnekovými dopravníkmi prechádza na sušiaren tzv. Hvozd, kde prebieha odsušovanie vlahy a skrehnú nám tí klíčky, ktoré sa potom odstraňujú a dostávame hotový slad. Účelom celého varného procesu, ktorý trvá zhruba 10 hodín, je získať extraktívne látky, ktoré sa nachádzajú v slade do roztoku. Prevádza sa to tzv. Rmutovaným, čiže premieňame tu škrob, ktorý sa nachádza v slade, na cukor sladový, tzv. Maltózu. Maltózu a dextriny a štepím je tu aj pri jednotlivých teplotách okolo 45 stupňových bielkoviny, vysokomolekulárne a nižšie molekulárne až na aminokyseliny. Tak prakticky títo tri zložky nám tvoria súčasť toho extraktu, ktorý sa udáva v stupňoch bálingových, čiže je to tá desiňa pivo, 11, 12 a tak ďalej podľa stupňovitosti, čiže to sú tí stupne bálingové, čiže je to obsah extraktu, ktorý sa nachádza v tom, ktorom pive. Po získaní tohoto roztoku sladkého, je to tzv. Sladina, varíme zhruba 90 minút s chmelom a dostávame tzv. Mladinu, čiže mladé pivo, ktoré sa potom prečerpáva do tzv. Výrivej káre, prebieha tzv. Chladenie a odtiaľ už nastupuje pivo do spilky alebo do kvasiárne. Toto je kvasná miestnosť, sem sa vlastne pivo z tej výrivky, pivo mladina privede a do týchto tankov, toto sú kvasné tanky, tieto a tieto dva vzadu. Uh-huh. A tam vlastne pivo vykvasí. Ku koncu ho my zahradíme, aby nabralo vlastne COčku. Uh-huh. A potom kvasenie sa prečerpá do týchto ostatných tankov, to sú ležiacké. A tam pivo vlastne dozrieva. A tu sa vlastne uchovávajú kvasnice. A medzi každým vareným, alebo keď dokvasa, tak sa stiahnu z toho tanku a sem sa odložia. A tu sa každý deň premývajú vodou a pripravujú sa na ďalšie varené. V poslednej fáze sa pridáva chmel. Chmelovar trvá 90 minút. Dodáva hlavne podstatné je teda horkosť piva a tú aromatickosť piva. Toto je vlastne posledná časť, kedy sa vo varení piva. Po chmelovare sa vlastne privede mladina do tejto nádoby, tá sa volá výrivka. Tam sa to vlastne tým bočným prívodom celý ten objem rozkrúti. Sa to točí a všetky tie pevné častice a všetko klesne vlastne na stred. A odtiaľ toto už sleduje len do pivnice. Pri tom hlavnom kvasení a hlavne dokvasovaní je dôležitá činnosť sládka, ktorý dennodenne sleduje kvalitu toho piva, respektívne tlaky, teploty a samozrejme nevyhýba sa ani degustácie, čiže prípadne nejaké závady, keby u toho vznikli, aby sa ešte dalo nejak zakročiť. Ale hlavne ide teda, aby posudzoval rezkosť piva, penivosť piva, farbu piva a samozrejme vonu a chuť. Ochutnávanie je dennodenná činnosť sládka, ktorý teda dbá na kvalitu piva.